Ja som o tom vedela, čo sa mi deje. Doma sme sa rozprávali o tom. Sme 3 sestry a naša mamka nám rozprávala teda svoje zážitky, takže sme si to tak odovzdávali kvázi medzi sebou. Takže som v podstate dokázala navnímať, že tie situácie, ktoré zažívam ja, sú vlastne tým, čím si prechádzala moja staršia sestra. Už som po menopauze návali, ale tieto veci sa mi stále dejú. Trvá to fakt už dlho. Sústredenosť a zabúdanie. Ak si to nezapíšem, tak na to jednoducho zabudnem a kontrolovať si aj to zapísané. Výbušnosť. Dosť si to zlízalo moje okolie, to bolo pre mňa ťažké. Potom vysvetľovať, prečo som taká nepríjemná. Brutálne som pribrala na váhe, môžem sa baviť o nejakých 30 kiloch. Do toho sa mi prejavili ešte iné zdravotné problémy, taká nejaká úzkosť, tie stavy také, aj neviem, či to nazvať depresiou, takže to ma primelo navštíviť aj psychologičku. Mi vynechávala menštruácia a potom naraz prišla, bolo to extrémne to krvácanie, takže som musela zostať aj doma, alebo teda navštíviť toho lekára. Bolo to veľmi nepríjemné, pretože ak ste v práci, nepoznáte ani tú hodinu a môže to nečakane proste prísť, aj to som zažila jedenkrát a nie sú to príjemné pocity. Používam magnézium a ashwagandu, tam mi pomáha udržať ten spánok v noci, aj keď sa budím na tie horúčavy, ale pomáha to. Zamerala som sa na svoje telo, upokojiť tú myseľ a počúvať to, čo mi telo hovorí. Vypnem ten telefón, nereagujem na správy, keď som doma samozrejme a nastavila som sa na kalorické tabulky, aby som upravila svoju váhu, takže sa mi podarilo schudnúť vďaka tomu. Veľa chodím pomedzi ľudí u nás v práci a tá chôdza mi pomáha tiež udržiavať nejak sa tak v kondičke, dá sa povedať. A potom v rámci tej psychiky zamestnávateľ sa dal do projektu Počúvaj a pomáhaj a to mi dalo hodne veľa informácií, ako pracovať s tým duševným zdravím a nasmerovalo ma to nastaviť sa do tej pohody, do toho kľudného stavu a naučilo ma to určité cvičenia, ako vypnúť to telo a ako si uľaviť. Ako som už spomenula skôr, tie sedenia u psychológa, aj keď boli len 2, mi pomohli. Treba sa o tie informácie podeliť a keď sa človek cíti ťažko, tak sa treba porozprávať a rozhovory s kamarátkami naozaj pomáhajú. Zaujímaj sa o seba. Je to veľmi dôležité. Dbaj na tú svoju váhu, lebo to, čo fungovalo za mladý, to už nemusí fungovať, lebo tá váha naozaj to telo si robí, čo chce. Uber čokoládky, lebo ja som bola strašný žrút na čokoládky. Dopraj si ten pokoj, lebo ten je dôležitý. A stále som to ja.